tomto období sa už pravidelne v obradnej miestnosti v Žarnovici stretávajú darcovia krvi, ktorí počas roka darovali krv a dosiahli nejaké zaujímavé číslo čo do počtu darovaní. Na 1. decembra si teda Slovenský Červený kríž pozval celkom 35 takýchto darcov zo Žarnovického obvodu. No na toto pozvanie zareagovalo a prišlo len 6 darcov. Je to vlastne len zaužívané v Žarnovickom obvode a v Kremnickom obvode, že voláme prvodarcov na slávnostný zápis do pamätnej knihy a nejako keby sa ostýchali. Prvýkrát sa nám stalo, že teraz sa teda nezúčastnil ani jeden prvodarca, čo je na veľkú škodu, a lebo vždy prišli aspoň teda dvaja, traja. Pozvaných bolo oficiálne 18 za Žarnovický obvod. Takže dúfam, že na budúci rok, ak teda dostanú pozvánku, nebudú mať z toho nejaké nepríjemné pocity a prídu medzi nás. Na odovzdávaní Janského plakieca tento rok zúčastnili aj starostovia okolitých obcí, zastupcovia poisťovní, mesta a samozrejme Slovenského Červeného kríža. Ako bolo už spomínané, z 19 prvodarcov neprišiel nikto. Bronzovú plaketu tento rok získalo 13 darcov, striebornú 2 a jeden darca zlatú plaketu doktora Janského. No impuls bol vlastne, keď som bol na vojne, tak prišli za nami, vlastne robili taký nábor, kto chce zdarovať krv. No tak chlapci sme sa dali viacerí dokopy, tak sme išli darovať. No a mne sa to akože zapáčilo a v podstate chodím pravidelne, pokiaľ som zdravý, tak idem. Potom to pokračovalo v práci, potom sa viacerí kolegovia dali dokopy. No a teraz vlastne toho času je menej, tak vlastne vždy človek ide tak darovať, ako sa mu dá. Tak tá myšlienka bola u mňa už dávno, len bol potrebný nejaký ten prvý podnet a vznikol asi, alebo prvý podnet bol u mňa v práci, kde sme sa viaceré kolegyne dohodli a odhodlali sa ten prvý krok a išli darovať tú krv. Takže sme zistili, že nič strašné to nebolo a teda mohli sme opakovať znovu a vlastne keďže je to taká humánna činnosť a človek pomáha niekomu druhému a máte pocit, že na tej druhej strane je niekto, kto to možno potrebuje. Takže to bol taký hlavný dôvod. V budúcom roku, rovnako ako tento rok, objem odberov v Žarnovickom obvode by mal zostať zachovaný. Okrem študentskej kvapky krvi a odberoch na stredných školách v Žarnovici a v Hodruši budú odbery v rovnakej frekvencii a na rovnakých miestach. Na úrade práce začneme tento rok a potom vlastne na základnej škole vychádzajú 3 odbery, ako v samotnom meste Žarnovica, tak cez prázdniny využijeme znova asi úrad práce, keď je škola zatvorená. Takže tento budúci rok, teda 2017, by sme chceli organizovať 2-krát na úrade práce, raz na školskej jedálni na základnej škole.